Pod názvom Western City Show sa 6. júna na lúke pri Zámockom rybníku uskutočnilo podujatie plné zábavy, hier a súťaženia. Popoludne s atrakciami v štýle westernu venovalo mesto Holíč domácim deťom ako darček k ich tohtoročnému sviatku. V programe mohli návštevníci okrem iného sledovať vystúpenia členov agentúry GRIF i spoločnosti historického jezdectví Quintana. V divácky atraktívnych predstaveniach so štýlovými kulisami, sprevádzané streľbou z koltov a pušiek, predviedli ozbrojené prepadnutie vozu či prestrelku pri prepadnutí banky. Rovnako atraktívne boli aj ukážky výcviku koní a jazdecká show, umocnená ohňovými efektmi. Deti i dospelí sa mohli zabaviť hľadaním zlatého pokladu, ale tiež humorne ladenými súťažami. Zvlášť pre tých menších organizátori pripravili viacero zábavných hier, jazdu na koči i na koňoch, vyšantiť sa mohli na nafukovacích atrakciách a svoju zručnosť a silu si mohli vyskúšať na lezeckej stene či na chrbte krúťaceho sa býka. K spríjemneniu programu prispelo nielen pekné slnečné počasie, ale aj tanečno-hudobné vystúpenia žiakov základných škôl na Bernolákovej a Školskej, základnej umeleckej školy i centra voľného času. K vyše 2000 návštevníkov, ktorí na podujatie zavítali, patrila aj skupina detí z partnerského mestečka Hložany. Po prvý raz tak mohli prežívať svoj sviatok medzi holíckymi priateľmi. Po absolvovaní prehliadky zámku si naplno aj oni užili atmosféru westernového podujatia. Čo sa tebe tu dnes najviac páči? Najviac sa mi páčilo to, že sme boli v tom zámku a sme sa vozili na kartingu. A si si vyskúšal tuto nejaké súťažné disciplíny? Čo si si vyskúšal? Áno, som si vyskúšal všetké. Páčilo sa mi, keď sme boli v zámku, keď nám rozprávali, čo a ako sa dialo v zámku. A aj páčilo sa mi tuto však, tu, čo je to veľa detí, program a tak. Som dostal voľakú pečiatku aj čokoládne zlatie, dukády zlatie. Najviac sa mi páčilo súťaže, čo sme sa súťažili, aj keď nám v zámku rozprávali o zámku. V podvečer sa na hlavnom pódiu aj za účasti primátora Zdenka Čambala uskutočnilo vyhlásenie ankety Top školák Holíča 2015. Za dosiahnuté úspechy v rôznych súťažiach a olympiádach si prevzali ocenenia najúspešnejší žiaci holíckych základných škôl. Chvíle pri známych pesničkách zo svojho bohatého repertoáru ponúkla návštevníkom legenda českej folkovej a country hudby Rangers Plavci. A jednu lahôdku si organizátori nechali aj pre tých mladších. V takmer hodinovom vystúpení sa predstavil slovenský raper Patrik Vrbovský, známejší ako Rytmus. Program podujatia vyvrcholil pestrofarebným ohňostrojom s hudobným sprievodom. Po ňom si milovníci tanečnej zábavy mohli užiť časť sobotňajšej noci na diskopárty, na ktorú pozval DJ Lucky Boy. A čo tebe sa tu dnes tak z programu najviac páčilo? Trampolíny a ten dík, čo tam je. A z tých súťaží skúsila si niečo, ako sa ti darilo? Dobre. A čo si skúšala? Skúšala som všetky. Bolo to fajn? Mhm. Atrakcie. Aké atrakcie konkrétne? Ten kaktus. A prečo práve kaktus? Preto, lebo sa na ňom mohlo hrať a tak. Ten bík.
Čo bolo na bíkovi? Také, že to rýchlo točilo a proste by sa to lúbilo. A si sa udržal alebo si spadol? No, prosím sa, udržal a potom spadol. Ty si pekne namalovaný. Kto ti to takto namaloval tvár pekne? Také baby, prosím tam. Bolo tu spústa súťaží všelijakých, až si si niečo vyskúšala? Bol tam aj nejaký chlapec, ale ja som tam aj robila kotrmelce nejaké. A ten kaktus, čo bol hen tam, ten bol najlepší, tam som vyliezol úplne až hore. Potom ten bík, čo tam bol, tak ten bol dobrý. A potom zábava bola výborná a všetci čakáme iba na rytmusa. Úsilie organizátorov pripraviť deťom k ich sviatku nevšedný darček sa teda vyplatilo. Pozitívne ohlasy návštevníkov boli tou najlepšou vizitkou a zároveň ocenením práce oddelenia kultúry a športu, ktoré sa na príprave a organizácii podujatia spolupodielalo.